Takže človek je stvorený na Boží obraz, čo je veľmi dôležitá skutočnosť, o ktorej by som vlastne dnes chcel začať hovoriť a potom pôjdeme ďalej, lebo vlastne v závere tých šiestich dní toho obrazu sa hovorí, že urobme človeka na svoj obraz, hej, tomu urobil na svoj obraz muža a ženu ich urobil, hej, ak si to dobre pamätáme. Môžem to ocitovať, ak chcete, priamo tu z textu Svätého písma. Na to Boh povedal, urobme človeka na náš obraz, podľa našej podoby. Nech vládne nad rybami mora a nad vtáctvom neba i nad dobytkom a divou zverou a nad všetkými plazmi, čo sa plazia po zemi. A stvoril Boh človeka na svoj obraz, na Boží obrazov stvoril, muža a ženu ich stvoril. To poznáte tento text, nemyslím si, že vám všetkým je jasný. Všetkým je jasný. Dôležité je to, že vlastne, čo je ten Boží obraz? Boží obraz alebo podoba. Čo to vlastne je? Ako, čím sme podobní vlastne Bohu? Je zaujímavé. Schopnosťou milovať, výborný, prídeme tam. Je zaujímavé, že kým rôzne tie politeistické náboženstva si vytvárali bohov alebo božstva na svoj obraz, ako ľudské bytosti, grécka mytológia, alebo rímska, alebo rôzne iné náboženstva, niekedy na obraz iných stvorenstiev, napríklad zvierací, hej, tak v židovstve, aký bol obraz Boha? Ako Boh vyzeral v židovstve? Nijako. Dokonca bol prísny zákaz urobiť Boží obraz. Že také nemohlo byť, lebo Boh je absolútne transcendentný, teda nadzmyslový. Hej? A my ho nemôžeme svojimi zmyslami postrehnúť. Vytvoriť si zmyslovú predstavu Boha je už trošku na hrane, či nie sme desi mimo. My hovoríme niekedy v psychológii o citovom obraze Boha, alebo o všeličom inom. Hej? Ale vlastne, aký je Boh? Hovoríme skôr o vlastnostiach. Ale nie o videní očami, samozrejme. A to je veľmi dôležité si uvedomiť, že vlastne, ak hovorí Boh, že má byť na jeho obraz, tak to nie je to, že Boh vyzerá ako detko s bradou, hej? Ale to je o niečom úplne inom. To je o tom, aké máme vlastnosti. Takedy sa vravelo, že či sme Bohu podobní na jeho obraz. Že máme rozum, čo zvieratá nemajú, že máme slobodnú vôľu, zvieratá majú len pudy, nemajú slobodnú vôľu. Väčšina dôležitá vec tam je, ktorú sme podobní Bohu. Duša. Áno, a duša je vlastne tá, ktorá má tieto vlastnosti. Hej. To je ten Boží obraz. Nesmrteľná. Ja som je nesmrteľná, Boh je tiež nesmrteľný. Áno. Najprv nesmrteľná duša. A čím ešte? Veľmi dôležitá jedna vec, keď hovoríme o stvorenstve, o tvorení, schopnosť tvoriť. My vytvárame nové veci, čo mravce stavajú mraveniska vždy rovnako. Človek vytvára kultúru, tvorí nové veci, dáva novú formu, drevu napríklad, hej, aby z neho bola socha. To je úžasná vec, schopnosť tvoriť, ktorú nám Boh dal na svoje. Ešte máme jednu schopnosť, ktorú tam slečna spomenula. A to je schopnosť milovať.
milovať. Je zaujímavé, že keď Boh hovorí k človekovi, tak mu vyjadruje pozíciu, vyzýva ho, aby sa držal toho jeho obrazu. U starom zákone znie, buďte svätí, lebo ja váš Boh som svätý. A Ježiš hovorí, buďte dokonalí, lebo je váš nebeský Otec dokonalý. Tým sa blížime k Božiemu obrazu. To nie je vonkajšia podoba, to je vnútorná dispozícia. A plnosť svetosti a dokonalosti je vlastne plnosť lásky. Ja to potom zdôrazňujem veľmi jasne. Aký je Boh? Boh rovná sa láska. Boh je láska, hovorí Ján Evanjelium, nie? V tom sme na Boží obraz, práve v tej schopnosti milovať. A to nie je, lebo viete, niekedy pod milovaním sa myslí niečo iba telesné, alebo niečo iba, povedal som, citové. To je niečo oveľa, oveľa viac. Milovať do krajnosti. Milovať napriek nevďaku. Ježiš hovorí, milujte nepriateľ. To je tá Božia láska, ako hovorí, ako dáva Otec pršať na spravodlivých i nespravodlivých, na zlých i dobrých, nie? Tak buďte dokonali. V tom sme povolaní byť na Boží obraz. Samozrejme, v tomto smere ľudstvo akosi nebolo vždy dokonalé. O tom je ten pád ľudstva, ktorý Boh predvídá, mimochodom, ktorý príde. Ale o tom je aj rast ľudstva a o tom je aj vrchol ľudstva. A vrcholom ľudstva v tomto smere je ten, ktorý hovorí Filipovi pri poslednej večeri. Filip, kto vidí mňa, vidí Otca. Ježiš je 100% obrazom Boha, ale nie preto, ale preto, že je 100% láska. A jeho láska ide až na kríž. To mi obrazuje. To vidí mňa, vidí Otca. Takto to môžeme chápať. Pavol to prekrásne píše v liste Kolosanom. Som poprosil niekoho, keby nám ten list Kolosanom tam ten hymnus prečítal. To tu z prvej rady číta. Vy nie však. Ja nie. Zuzka, poprosím, od tej červenej dole. Niekoľko veršov. Počúvaj ma, prosím. Myslíš, čo to? Áno. Nie, od toho červeného dole, čo som označil. On je obraz neviditeľného Boha. Hovorí Kristovi. On je obraz neviditeľného Boha. Prvorodený zo všetkého stvorenia. Lebo v ňom bolo stvorené všetko na nebi a na zemi. Viditeľné i neviditeľné. Tróny aj pánstva, kniežatstva aj mocnosti. Všetko je stvorené skrze neho a pre neho. On je pred všetkým a všetko v ňom spočíva. On je hlavou tela, cirkvi. On je počiatok, prvorodený z mŕtvych, aby on mal vo všetkom prvenstvo. Lebo Boh chcel, aby v ňom prebývala všetka plnosť a aby skrze neho zmieril všetko so sebou. Keď pre jeho krv na kríži priniesol pokoj všetkému, čo je na zemi aj čo je na nebi. Stop. Toto píše Pavol a keď to pravdepodobne v tom čase zachytáva už liturgický text, ktorý vychádza nielen z viery v Krista, ale aj zo správy o stvorení. Správy, z toho opisu stvorenia, čo je ten krásny hymnus, čo ste tu čítali. Že skrze Krista je stvorené všetko a všetko v ňom má svoj vrchol, celé stvorenie. Pavol rozvíja teológiu novom Adamovi. Pôvodný Adam a nový Adam, Kristus. Pôvodný Adam, ktorý nebol zo svojho rozhodnutia celkom 100% Božím obrazom a Kristus, ktorý sa stáva 100% Božím obrazom. Hej? A je to veľmi, veľmi krásne, že vlastne my z tých textov starozákonných dochádzame novozákonným, Pavol ich aplikuje Ježiši učiteľ starého zákona, hej? A vidíme, ako na to budá Ježišovi všetko hĺbku. A zároveň Ježišovi ako bohočlovekovi, skrze ktorého je všetko stvorené, hej? A v ktorom je všetko stvorené. Môžem povedať, že
Ako aby sa nedokonalý a padlý človek mohol stať vždy viac človekom, tu píše pán Pokorný, musel sa najprv Boh stať človekom, a to je Kristus, ukrižovaný a vzkriesený. Možno uzavrieť, že cieľom stvorenia je zjavenie konkrétnej, sebadarujúcej a odpúšťajúcej lásky. A vlastne ľudstvo v tomto smere celé je akosi symbolické práve pod krížom, kde vidíme okrem Ježiša dvoch lotrov, z ktorých jeden sa prikláňa k Ježišovi ako láske a druhý ostáva v svojom negatívnom postoji. To je tá cesta ľudstva, ktoré sa nachádza medzi tými dvomi zločencami. A cieľom je prísť ku Kristovi. Samozrejme. Tak toto niečo na ten Boží obraz, tak trochu v aplikácii aj na nový zákon. Chcel som o tom hovoriť aj preto, lebo pán Pokorný, ktorého čerpáme knihy, hej, Biblie to veľmi dôrazňuje, že vlastne tá Pavlova náuka Kristovi ako novom Adamovi vychádza nielen z nejakého špekulácie, vychádza presne to správy o stvorení a celé tej aplikácie tých starozákonných, úžasných starozákonných textov, hlavne o tom, ako som povedal, že človek je na Boží obraz a pritom Biblia zakazuje Boha z obrazov. Hej, to je ten paradox. Je zaujímavé, že my sme kresťanstve trošku poľavili z tejto, aby som náročnosti transcendentného obrazu Boha. Čo niekedy nás stojí potom to, že tých obrazov Boha niekedy ujdeme. Tomáš Halík hovorí, že vlastne tá cesta, ktorú človek prežíva, náboženského alebo duchovného života, je vlastne cestou očisťovania sa od falošných predstav Boha, ktorá on nazýva dokonca od modiel, ktoré si niekedy vytvoríme. Hej. Ale sme stvorení na Boží obraz, ale tam sme vlastne pozvaní. A veľmi o tomto vlastne hovorí aj Teilhard de Chardin, ktorý hovorí o vesmírnom Kristovi, ktorý je vrcholom stvorenstva. Lebo je zviditeľnením alebo zmotnením Boha jeho obrazu. To už som tak asi ďaleko však, možno filozoficko-teologicky. No a teraz poďme na to, o to, čo ste sa možno tešili, a to je druhá správa o stvorení. Po tom úžasnom opise, ktorý vlastne tvorí ten hymnus, vstupný, perfektný hymnus o Božom stvorení, ktorý ste to minule čítali, nasleduje akási prvá povesť predveku. A tá prvá povesť toho predveku alebo tej predhistórie má dve časti. Obidve máte na tých textoch. Je to prvá povesť. Prvá časť, rozumiem A, je druhý opis stvorenia. A druhý opis stvorenia človeka. Hej? Druhý opis stvorenia človeka. Tento druhý opis stvorenia človeka tvorí akýsi vstup k tomu, čo je ďalším pokračovaním, a to je opis použitia človeka seba samým a použitia svojej slobody. A to je opis pádu. To druhá časť je to prvej povesti predveku. Pád človeka ako zneužitie slobody. A obidve tieto časti som vám dnes vytlačil, aby sme trošku sa v nich ako si dostali do reality, ako vlastne ten text súvisí. My sme si vravili, že mnohé tie povesti sa tradovali stáročia ústne. Hej? A v podstate sa začali zapisovať za doby kráľovskej.
3000 rokov pred nami. Ale v podstate dostali finálnu pozíciu po babylonskom zajatí. Po 500-600 rokoch prvých zápiskov. A práve tí redaktori výslední zostavovali súčasné znenie Svätého písma, tam dávali ten teologický zmysel, rozmer, skladačku, to všetko, aby to malo svoj jasný štýl, obraz a posolstvo. Božia inšpirácia nie je iba v tom, že niekto povedal nejakú povesť, niekto ju prenášal z pokolenia na pokolenie, niekto ju zapísal. Podľa mňa ešte viac tej inšpirácie je v tom redaktorovi, to dá do dnešného textu. To sumarizoval. Dal to toho posolstvo, a vlastne posolstvo je práve aj v tomto ponímaní. Zajímavé, že čím končí, tak je kuriózne, a kedy sa dosahuje plnosť stvorenia, aj v druhom opise, aj v prvom. V prvom je, na svoj obraz ich stvoril, muža a ženu ich stvoril. Hej? A druhý obraz končí stvorením Evy z Adamovho boku. Tým istým. Ale poďme tak trošku ten druhý obraz si čítať. Zajímavé, že začína v druhej kapitole vo verši 4b. Mimochodom, viete, kto členil Sväté písmo na verše? To je v nejakom roku 1500. Áno, po vynadení kníh tlače to vzniklo, aby sa lepšie orientovali tlačiari. A robí to jeden tlačiar. Aj z toho vidno, že ako to je z hľadiska teologického absolútne mimo. Je to proste úplne technická záležitosť. Tlačiara, ako mu to sedelo podľa tých slov, hej, vôbec to neodráža zmysel Svätého písma, tie verše. No ale čo už, je to tak zaužívané, tak to berieme. Hej. A je to ľahká orientácia, tak to tak používa. Hej. Takže ideme od 2.4b. Lebo 4a končí takto, aby sme boli jasní. Končí stvorenie a napíšte ten hymnus a končí to. Taký je pôvod neba a zeme, keď boli stvorené. To je, začína 4. verš. A teraz pokračuje 4. verš. Poprosím niekoho, keby sme skúsili aj spolu čítať, lebo to je veľmi, veľmi vlastne pekný ten text. Kto začne čítať? Mladý muž, súcite vy, čo ste za Zuzkou. No dobre, ja si po ktorý verš potom mám teraz? Ja vás stopnem, dobre? Dobre. V tom čase, keď Jahve Boh urobil zem a nebo, nebolo ešte na zemi nejaké poľné krovie a nepúčala ešte ani poľná tráva, lebo Jahve Boh nedal pršať na zem a nebolo ani človeka, ktorý by obrábal zem a privádzal na zem vodu, kanálov, a zavlažoval celý povrch zeme. Vtedy Jahve Boh utvoril z hliny zeme človeka a vdýchol do jeho nozdier dých života. Tak sa stal človek živou bytosťou. Používate miesto pán výraz Jahve. To je evangelistický. Áno, áno, to je originál. Idete podľa originálu, katolícky preklad používa slovo pán. Áno. Súhlasím s vami. Opis pôvodného chaosu môže byť rôzny podľa kultúry, v ktorej sa nachádzame. Globálne, že to bolo v tej správe, o ktorej ide, bolo na počiatku, ktorého Boh nebol i zem. Zem bola pustá a prázdna. Podobný obraz používa aj tento druhý. Hej. Na zemi nebolo nejaké krovie, ani poľná tráva, ani dážď, hej, ani človek, ktorý by obrábal. Tak opäť vyjadrenie chaosu. Ale potom poriadok vzniká kdesi, kde sa veci dávajú dohromady v zmysle akejsi akoby oáze. Boli to kočovníci. Hej. Voda musí prísť, stromy a tak ďalej, kde sa dá žiť. A preto začína teraz opisom záhrady, akoby, hej, ktorá sa volá Eden, alebo Paradise po grécky. Hej. Nech sa páči, môžete pokračovať, mladý muž. Potom Jahve Boh vysadil na východe v Edene raj a tam umiestnil človeka, ktorého utvoril. A Jahve Boh dal výraz do zeme stromov všetkých druhov na pohľad krásnych a na jedenie chutných i stromu života v strede raja a stromu poznania dobra a zla. Z Edenu vytekala rieka, ktorá mala zavlažovať raj a rozdeľovala sa odtiaľ a tvorila štyri toky. Meno prvého je Pišon. To je ten, čo obteká celú kraj Havila, kde sa vyskytuje zlato a zlato tej zeme je Ríde.
Tam sa nachodí aj Bélium a kameň Onyx. Meno druhej rieky je Gihon. Tá obteká celú zem Kuš. A meno tretej je Hidekel, Tigris. Tá tečie naproti Asýrii. A štvrtá rieka je Tera, Eufrat. Aby sme rozumeli tomu umiestneniu, kde sa niektorí hľadajú, kde to presne bolo. To je skôr také, ako by som povedal, za horami a dolami, hej? Lebo je to obraz. Ale každý sa obraz sa nejako prispôsobí, hej? Tak my sme prispôsobili ten obraz sebe. Obraz o pôvodnom chaose a obraz o nejakom kvázi raji sa nachádza nielen v židovstve, s tým sa stretli Židia aj v Babylone alebo v nejakých iných náboženstvách, ktoré ho majú. A v tomto smere práve to umiestnenie niekde do toho priestoru bolo pre nich akosi dôležité. To bolo tu, hej. My sme na tom, kde si akoby stáli, alebo tak nejako niečo medzi nami a týmto Mezopotámiou, kde sme strávili tých 70 rokov a podobne. Poďme ďalej, poprosím. Vzal Jahve Boh človeka a umiestnil ho v raji Edenu, aby ho obrábal a strážil. A Jahve Boh prikázal človekovi. Zo všetkých stromov raja môžeš jesť, zo stromu poznania dobra a zla však nie jesť, lebo v deň, keď by si z neho jedol, istotne zomrieš. Áno. Ďalší obraz, ktorý je podobný mnohým iným náboženstvám, je to práve tie stromy, ktoré vlastne symbolizujú život a slobodu. Som poznanie dobrá a zlá, to je sloboda. Použitie slobody. A práve to použitie slobody je pre človeka niečím, čo je veľmi dôležité. Na druhej strane, ak Boh tvorí človeka na svoj obraz a chce, aby sa z človeka stala láska, aby miloval, je to možné bez slobody? Bez možnosti nemilovať? Mala by tá láska hodnotu? Nie. Práve v tom je ten niekedy paradox, nielen stvorenia, ale aj človeka samého. No, poďme teraz ďalej k tomu stvoreniu ženy. Skúsme. Potom Jahve Boh povedal, nie je dobre byť človeku samému. Urobí mu pomoc, ktorá mu bude podobná. Keď Jahve Boh utvoril z hliny všetku poľnú zver a všetko nebeské vtáctvo, privedol ho k Adamovi, aby videl, ako by ho nazval, lebo ako ho nazve, také bude jeho meno. A nazval Adam menom všetok dobytok, všetko nebeské vtáctvo a všetku poľnú zver. Ale pomoc, ktorá by mu bola podobná, nenašiel. Tu Jahve Boh dopustil na Adama tvrdý spánok a keď zaspal, vybral mu jedno rebro a jeho miesto zaplnil mesom. A z rebra, ktoré vybral Adamovi, utvoril Jahve Boh ženu a priviedol ju k Adamovi. Tedy Adam povedal, toto je teraz kosť z mojich kostí a meso z mojho mesa. Preto sa bude volať mužena, lebo je vzatá z muža. Preto muž opustí svojho otca i svoju matku a prilipne k svojej manželke a budú jedným telom. Stop. A ešte posledná. Obaja, Adam i jeho žena, boli nahý, a nehambili sa jeden pred druhým. Poďme k samotnému Adamovi. Hej. Tu dostáva meno. Hej. Myslím, v prvom nebolo meno Adam, ale práve meno Adam prepojuje prvú správu o stvorení s druhou správou o stvorení. V prvej sa hovorí, že Boh ho akoby vymodeloval, hej, zo zeme, samotný zeme, z liny zeme. Hej. Ten obraz Boha formujúceho človeka zo zeme je tiež známy aj z iných náboženstiev. A napríklad z Egypta, mimochodom, nie len z Mezopotámie. Hej. Samotné hebrejské slovo Adama znamená zem. Preto v tom druhom opise sa hovorí Adam, ten zo zeme. Hej. Asi to je tie opisy tu za sebou. To je akoby rozšírenie. Doplnenie, vyjadrenie, to je veľmi dôležité, pričom toto meno má akýsi kolektívny význam, ani nie, že konkrétny človek, ale ako skôr ako ľudstvo, alebo ako človečenstvo. Hej?
Človek, sme si vraveli predtým, to nie sú zvieratá podľa svojho druhu, ale že stvorme človeka a to je celé ľudstvo. Veľký rozdiel vo vyjadrovaní Biblii. Zvieratá tvorí Boh podľa svojho druhu, množstvo druhov. Človek neexistuje druh. A keď sú černosi a indiáni a číňania, to nie sú ľudské druhy. To všetko je človek. Stvorený na Boží obraz. Nie podľa svojho druhu. Hej? Na Boží obraz. Veľmi dôležité. Potom prichádza tá situácia, že mu predvádza tie zvieratá a nenašiel sa nič pre jeho pomoc. To je vyjadrenie, nič nedosahuje výšku človeka. Naopak, človek všetko presahuje podľa židovského ponímania, komu dáva meno, ten je vlastne podobný. Rodič dáva meno svojmu dieťaťu, o svojej autorite rodičovskej. Hej, dieťa vlastne by ho malo poslúchať, ctiť, vážiť si, milovať. Hej? Pán má právo meniť meno svojmu sluhovi. Boh mení mená ľuďom, ktorých posiela plniť novú úlohu. Tak kresťanstvo prezalo napríklad, keď do kláštora, tak dodnes niektoré rehole menia meno. Hej? Tých má novú úlohu. Hej? Dodnes v tých kláštoroch to meno odovzdáva predstavený tomu novicovi alebo komu. Hej? Prijatie mena je vlastne aj prijatie poslušnosti. Je to tento obraz, ktorý je odtiaľto. Adam dáva meno všetkému, čo je pod ním, až potom prichádza Eva, hej. Veľmi nešťastné je to slovenské vyjadrenie, že mužena, hej, lebo to je také, no. Ale v podstate je to auto, prekladateľ som dá podobne, čo bolo hebrejské, lebo po hebrejsky muž je iš, alebo iš, dlhým, a žena je iša. Hej, muž a žena. To znamená, to je jeden rok, iba to Adam je inak, hej. Muž a žena sú si rovnocenní, sú si blízky. Talmud hovorí, že Boh, výklad je hebrejský, židovský, že Boh nestvoril ženu z hlavy muža, aby mu rozkazovala, ani z jeho nohy, aj bola jeho otrokyňou, ale z jeho boku, aby bola blízka jeho srdcu. A ďalšia dôležitá vec, Boh privádza ženu Adamovi, lebo je Božím darom pre neho. Hej. To je veľmi pekne, keď sa toto číta, napríklad toto čítanie pri sobáši, hej. Aby sa muž uvedomil, že to nie ja som si vybral a zaľúbil sa. Túto ženu ti Boh chystal a pripravoval dávať ju. Alebo naopak tohto muža, hej. Tých ľudí človek pripravuje pre seba. Dáva nám toho človeka k nášmu Bohu. To je vec stvorenia. Stvorenie pokračuje. Boh neustále tvorí. To nie je ako iba stará sa. To je pokračovanie stvorenia v podstate. Rozdiel medzi mužom a ženou, ako píše tu autor, je v pohlaví, ináč sú si vo všetkom rovní. A pán Pokorin dodáva veľmi zaujímavú skutočnosť, ktorú by som chcel zdôrazniť. Pohlavnosť však znamená aj nedostatočnosť a odkázanosť. Adam bez svojej viny nebol plný. Čakal pomoc. Odkázali na pomoc. A vtedy je plným človekom, keď prichádza Eva. A opäť sme tam, kde skončila tá prvá správa, hej, muža a ženu ich stvoril na svoj obraz. Ako spoločenstvo. A tu vlastne prichádzame v druhej správe v závere k tomu istému. Plnosť toho človeka je práve v tom spoločenstvu. A v tej odkázanosti je zaujímavosť v tom, aby sme príjme aplikáciu na tému dneška, čo je problém, prečo biskupy tak ostro vystúpili možno proti gender ideológii. Hej. Ja si rozhodnem o svojom rode. Ja nebudem na nikoho odkázaný. My dve ženy si stačíme. Hej. Víte, tam je tá blasfémia, to Bohovom, ale Boh nás stvoril ako muža a ženu, na seba odkázaný. To je veľmi dôležitá teologická pravda, to nie je, že... Hej.
No, takže ináč Kristus sa na toto veľmi odvoláva, keď hovorí o manželstve, však na tento text vracia sa k nemu, ako muža a ženu stvorila. Muž odíde od svojej manželky, od svojich rodičov a prilnie k svojej manželke, čo je vlastne znak nejakého dospenia. Hej. Pretrhá putá a stáva sa nezávislým človekom, aby v slobode uzavrel nový zväzok. Ten odkaz posledný, to je jasné, že tá nahota ukazuje na neporušené vzťahy alebo na stav bez viny. Lebo obliekanie nie je vec cudnosti, ale je vec zakrývania. Zakrývame si tvár, zakrývame svoje nedostatky, veľakrát obliekaním a tak ďalej. Ale to je, hovorím ako obraz, viete, že obliekanie je aj vec zakrývania a to už teda aj zakrývania viny. Vinu radi zakrývame, nie? Dobre. Ešte prečítam z pána Pokorného, aby som dotiahol opis. Ešte tam mám aj druhý opis stvorenia. Ten druhý opis stvorenia, a on sa vracia k tým opisom stvorenia a vraví. Boh síce zdanlivo hovorí o minulosti, avšak v skutočnosti chce zvestovať, že človek má budúcnosť. Boh ho stvoril ako rozumnú a slobodnú bytosť, slobodne si môže zvoliť svoju cestu, ale musí prijať dôsledky svojho rozhodnutia. Ako vrchol tvorstva, na Boží obraz, stvorený v slobode, so všetkými danosťami, s rozumom, schopnosťou tvoriť, nesmrteľnou dušou, úžasnou schopnosťou milovať a tak vlastne sa približovať a podobať sa Bohu, svojmu Otcovi, človek sa vydáva na cestu. Ale samozrejme, povedal som, nebola by to láska, plnosti, keby nemala možnosť povedať aj nie. Práve tým povedaním áno, ako protiajšku nie, človek miluje. A preto prichádza skúška, to je vlastne vyjadrenie, kde sa človek v živote láme. To máme písané v tom ďalšom. Môžeme ešte? Prečítame ten druhú stranu? Hej. Neviem, môžete, pani asistentka? Pokúšanie a hry. Na hrdou si vrši ako všetky pohľadné zvieratá, ktoré urobil zákon a dali ženy. Naozaj povedal Boh, nesmiete jesť nejakého rajského stromu? Žena odpovedala hovorí. Bez ovocia rajských stromov môžeme jesť, ale o ovoci stromu, ktorý je v strede raja, nám Boh povedal. Nejedzte z neho, ani sa ho nedotýkajte, aby ste nezomreli. Či povedal na to ženy. Nie, nezomriete. Ale Boh vie, že tí ľudia z neho jedli, po ktorom sa vám učí, a vy budete ako Boh, budete poznať dobro a zlo. A žena by dala, že strom je na jediný chutný, na pohľad krásny a na poznanie vážny. No v záleze do ovoce a jedla dala aj strom na nebolíko do osnovy. Nie, dobre, ďakujem. Ďakujem. No. To, čo teraz nasleduje, ako všetko, čo stále hovoríme o povestiach alebo o obrazoch, to je tiež krásny orientálny obraz, alebo podobenstvo, niečo podobné, ako Ježiš hovorí o podobenstvách neskôr. Podobenstvo, ktoré vyjadruje úvahu svetopisca o pôvode zla. Boh chce, aby človek žil v raji za spoločenstve s Bohom, so svojím stvoriteľom, určite slova mysle závislosti na ňom, lebo on ho môže urobiť šťastným. Prichádza tam had ako symbol pokušenia. Hovorím o symbole pokušenia, ktoré prichádza častokrát do srdca zvonka. Ale to zvonka nemusí znamenať, to iba vidíme, hej, alebo je do nevinného srdca prichádza z našich iných túžob. Ale to už, aby sme, hej, čo vlastne znamená otázka pokušenia. Samotný had, prečo je použitý had, hej, ako zvonku. Pre človeka, ktorý žije na púšti, had je prefíkané zviera a smrtiace zviera. Hej. Je zaujímavé, že Židia prichádzali do Kanánu z Egypta a v Kanáne
Kanáne v ľudovom náboženstve uctívali hada ako božský znak života, plodnosti a múdrosti. To bolo zaujímavé. Ale tým sa vlastne ukázalo niečo, že sa tam ten had nás objavuje veľmi zámerne. A na to bolo to smrtiace a lstivé zviera. A dva pre Izraelitu odpadnúť od viery pravého Boha bolo vlastne odpadnúť kanánskému náboženstvu. Hej. Je ten had má na niečo pozitívne. A preto tam je ten had práve použitý. Ako symbol toho zla. Sa píše, had bol stivejší ako všetky pôvodné zvieratá. A naozaj nejde o hada. To my si všetci chápeme. Je to naozaj obraz. Ani tak nejde presne o vyjadrenie toho, čo sa stalo. Biblia nie je na to, aby uspokojovala našu zvedavosť, čo sa stalo. Biblia je na to, ako náboženská kniha, že tým pohľadom akoby do minulosti ukazuje na našu prítomnosť. Autor opisuje to pokušenie na základe vlastnej skúsenosti, hľadiska svojej doby. Žena dychtivá po poznaní, strom je chutný, krásny, vábivý a tak ďalej. Človek má vo svete množstvo vecí, ktoré môže ako si poznať, ktoré môže získať a veľakrát sa musí rozhodnúť. A do rozhodnutia veľakrát musí veľmi veľa vložiť. Celého seba a o tom napríklad sú aj základné potom neskôr prikázania, kde Ježiš hovorí, miluj Boha z celého srdca. Celý sa rozhodnú. Hej, bo to polovičaté, to už je váhanie. Medzi niečím a niečím. Nie? Ježiš hovorí pred dvomi týždňami v Evanjeliu, čo nemôžete slúžiť aj Bohu, aj byť aj monoteisti, aj maniteisti. Takže si to tu povedám. No, takže ak nedokážeme sa rozhodnúť pre pozitívne veci, pre Božie veci a pre Božie zákony, tak nás strhne chaos možností, ktoré sa nám vlastne ako si ponúkajú. Po tomto opise, alebo obraze hriechu, nasledujú následky hriechu. Hej. Treba dať pozor, ako ich budeme vnímať, lebo niekedy ich vnímame veľmi rôzne a skúsme ich teda takto ako si čítať, že ako by to vlastne sme mohli chápať. Môžeme niekto ešte iný za vás? Vedľa vás? Kto by... Nech sa páči. Môžete pokračovať. No. Ďakujem.
zákonnostne bude žiť po všetky dni svojho života. Trvne a dobračie ti bude rodiť a ty budeš jesť voľné dny. Poďte svojej tváre budeš jesť svoj hriech, kým sa nevrátiš do zeme, z ktorej si bol zabitý, lebo prach si a na prach sa obrátiš. Adam nazval svoju ženu menom Eva, život, lebo sa stala matkou všetkých žijúcich. Pán Boh urobil Adamovi a jeho žene požehnaný odev a obliekol. Potom im Pán Boh povedal: Hľa, človek sa stal ako jeden z nás, poznal dobro i zlo. Len aby teraz nenačenul svoju ruku po strane života, a nie jedol, a nežil na veky. A Pán Boh ho vykázal z raja jeden, aby obrával zem, ktoré ho zaznal. Ba vyhnal človeka a na východ od raja jeden postavil krvo a vykazený ohňový meč, aby strážili cestu strom života. No. Teraz je dôležité vlastne rozmýšľať o tom, ako chápať tie následky. Ja som vravel, že to nie je opis. Ten, čo neuspokojí našu zvedavosť, ako to bolo, ale to je pohľad na prítomnosť. Odkiaľ je zlo, hej, čo je zo zneužitia ľudskej slobody. A napriek všetkým iným zlám, ktoré človeka môžu postihnúť, ako sú prírodné katastrofy, hej, najväčšie zlá, ktorými človek v živote zápasí a pociťuje zlo, ktoré navzájom ľudia spôsobujú. A to je následok práve situácie spôsobenej hriechom. Čo to znamená v tom opise? Neznamená to napríklad to, že žena by bez hriechu alebo pred hriechom nemusela rodiť v bolesti a muž by sa nepotil, keby pracoval, hej? Alebo dokonca pán Pokorný píše, že človek bez hriechu by nemusel zomrieť. Keď sme to brali takto, tak potom by to znamenalo aj to, že had pred hriechom mal nohy a ruky. Lebo tam je napísané, budeš sa plaziť, a to sa asi neplazil, alebo hovoril ľudským jazykom. To je obraz. Vyjadruje ten obraz to, že vlastne zlo je následok nedokončenia sveta a existovalo tu od začiatku. Preto hovorí zlame rozhodnutia človeka v tomto zmysle. Preto písmo v knihe proroka Izaiáša hovorí, to je zaujímavé, Izaiáš. Formujem svetlo a tvorím tmu, spôsobujem blaho a utváram nešťastie. Ja som Pán, čo robím toto všetko. Stvorenie sa dotvára, ako som povedal. Ako ten muž je stvorený pre tú ženu dnes a žena pre toho muža. Stvorenie rastie a napreduje až vyvrcholí Kristovi a vo večnosti, pozitívnej večnosti. Hej, môžem povedať v určitom slova zmysle, že práve ten zápas, mnohokrát aj s tým zlom, pomáha človekovi už nie zneužívať, ale využívať svoju slobodu a rásť a približovať sa Bohu. Na jednej strane totiž Boh hovorí o kliatbe, na druhej strane hovorí o čom? O víťazstve. To je potomstvo, človek pôjde hore, pošliape zlo, hej, napriek tomu, že bude ranený, zvíťazí. Zvíťazil v Kristovi a všetci u Kristovi pripojení, víťazíme s ním. V určitom slova zmysle práve toto vyjadrenie na záver je vyjadrením, že Boh vie aj zlo zmeniť na dobro. Alebo ako to hovoríme iným príslovím, Boh aj po krivých riadkoch píše, alebo dokáže písať rovno. Hej. Zlo nikdy nemôže mať finálne víťazstvo. Také sa nám niekedy zdá, že tak. Hej. Ale to sa myslím, že to na väčšie časy bolo a si mysleli, že majú finálne víťazstvo a už ho nemajú. Už stačí im Krím teraz. To už sú mimo témy, hej. Aby sme rozumeli. Po tejto prvej povesti, ktorá sa teda skladala z dvoch častí, opis stvorenia, druhý opis stvorenia človeka a potom pád človeka a zneužitie slobody, nasleduje ďalší opis
opis teda v ďalších pádov, a tomu prídeme už na budúce, to je Kain a Abel, hej, a tie ďalšie veci, ktoré vlastne, ktorým sa teda dostaneme. Stačí na dnes? No. Ja som hovoril aj tak však, skoro hodinu. Povedz si ešte nejaké otázky, alebo nejaké pohľadné alebo postrehy vaše k tomuto, čo sme dnes rozprávali. Ja by som len tak, cirkev nemá dogmatické učenie o stvorení sveta, hej, ako vznikol sveta človek. Ano. Či to bola evolúcia, hej, alebo priame stvorenie. Áno. No a keď spomínate, že no, učili sa nás, že človek je stvorený na obraz Boha, ja si nechám predstaviť, čo by bol opica, alebo nejaký ten červ, alebo neviem. V tej evolúcii, kde si predstaviť tú evolúciu. Odkiaľ vlastne môže v evolúcii hovoriť človekovi, hej? Od schopnosti milovať? Tam je to jasne dané od schopnosti, že má dušu. A tu je tvorený na Boží obraz. Či to telo vzniklo evolúciou, alebo vymodelovaním? Nie je, či vymodelovaním. A nie je presne, ako to bolo, to neviem. Takže, chce sa na tým tak rozmýšľať. Hej. Napríklad, teraz sme si uvedomili, som rozprával s kolegami, o tom mi tak by prišlo. Veľmi kuriózne, že taká tendencia je teraz v Česku. Neviem, či ste tam niekedy boli, ja sa tam bol v ostatných rokoch a sa našli, myslím, to bolo v Českých Budejoviciach, pozrieme párte v kvetinárstve, hej. A tam na polovicu párte bolo napísané. Rozlučujeme sa s našim otcom XY, zobral na vete z XY, hej. Bol pochovaný bez obradu vtedy a vtedy. Venujte mu spomienku. Pochovaný bez obradu, 50%. Zahrabu ho ako psa. Hej. Prepáčte, ako je to hrozné až. Hej. A vlastne je to až také zásadne ľudské v tom smere, že zvieratá nepochovávajú. Jeden z doznákov prítomnosti ľudstva sú pohrebiska, sledujete archeológiu. To už je ľudské. To je úcta k telu, to je niečomu iné. Tam sa ako by sme videli ten Boží obraz, kde už je. Niečo iné, nejaká iná úcta k sebe samému, lebo nie som len zviera pre jedenie, ale som na Boží obraz. Ale jedno je nemenné podľa mňa. Čo? Už na začiatku teda, keď sa pýtal Bože, kto teda ten hriech urobil, tak Adam sa vyhovára na Evu, Eva, na hada, a takto to je od počiatku až do podnes. Vždy sa vyhovárame. Áno. A jo, to je ten príbeh o prítomnosti, nie je to opis, hej, skutočne. Tak to je, taký sme. Mám otázku. Ja nerozumiem tomu stromu života. Áno. Že na začiatku Pán Boh hovorí, že nemôže z neho jesť, lebo zomreš. Áno. Strom poznania dobrá a zlá, nie? Áno, áno. Aha. Sú dva. Strom života a strom poznania dobrá a zlá. Aha, okej. Okay. No tak teraz tomu druhému stromu. Tomu, že Pán Boh hovorí, že musíme vyhnať človeka, aby z toho stroma nejedol, pretože... Zo stromu života. No, lebo bude žiť navždy. To je taký obraz, ktorý takto oni si predstavovali, že keby ho tam, že by to asi bolo inak. No teď si to už nezaslúžil ten človek, je z toho stromu života, lebo už je hľadajšie, nie? Že si to človek nezaslúžil z toho stromu jesť, lebo zhrešil. Hovorím, nie je to presný opis skutočnosti, čiže je to skôr uvažovanie nad stavom prítomnosti v Božom svetle, vo svetle Božieho ducha, hej? Danej kultúra, danej dobe. Čiže takto vnímali, že nejaké vyjadrenie toho, že človek už nemôže byť nesmrteľný, je vyjadrením, a musí prijať túto obmedzenosť nesmrteľnosti, je vyjadrením toho, že nemá prístup k tomu stromu života. Mimochodom, on tam cituje pán Pokorný, že k tomu stromu života prichádzame. V Apokalypse Ján to píše takto. Potom mi ukázal rieku vody života, čistú ako kryštál, vytekajúcu od Božieho a Baránkovho trónu. Uprostred námestia, z oboch strán rieky je strom života, ktorý prináša 12 ráz do roka ovocie. Tam sa spomína strom života už ako symbol večného života. A to je symbol. Symbol toho, že
nemáme prístup k nesmrteľnosti, aj keď si možno vymyslíme, že nejakými liekami dožijeme 90, 100, práve dnes niektorí veľkí optimisti, že budeme dožívať, bežne bude žiť vyše 100 rokov, hej, ale neviem, že nesmrteľný asi nebudeme. Nech sa páči, brat kaplán. Už prišiel brat kaplán, lebo viete, tá nová teológia to lepšie rozumie. Ešte nemôžeme odpustiť jednu poznámku, ktoré ste boli minulé. Tak ja som tak okladol na srdce, že nepozerajme sa na všetko morálne. Tento človek tak nerozmýšľal nič ďaleka. Pre neho nebolo. Dobre som spravil odmena, zle som spravil trest. Ani nevedel poriadne, či to bolo dobré a zlo. V tých morálnych kategóriách, čo my. Ako som to vedel, ale my všetko vidíme morálne. A a to nie, to tak ani zďaleka nie je. Trošku sa aspoň snažíme sa odpútať od toho. Úplne inak sa na ten text pozrieme a ukáže sa nám prvomene krásne, než taký, že si nemusíme zobrať poučenie. Nám vravel aj náš prednášajúci biblikum, že aké ste si dali dnes predsavzatie pri rozjímaní? Tak to je normálne dať si predsavzatie. Prečo? On hovorí, prečo si musíme dať predsavzatie? Nemusíme dať predsavzatie, len sa tešíme z toho, že sme s Božím slovom. Dobre, ešte otázka, pripomienka. Ja by si tu mám niečo, že tento had je neskôr postotožnený so Satanom diablom, ale ten náznak je už tu nie, že nepriateľstvo ustanovuje medzi tebou a ženou, medzi tvojim potomstvom a jej potomstvom. Áno. Ja už je to tu, akoby to... Tento text sa nazýva aj protoevanjelium, alebo protoevanjelium. A o tento text sa vlastne opiera, o ten symbol sa opiera aj Ján v Apokalypse, kde sa sotožňuje. No, tam sa to. Áno, práve v Apokalypse. Ján vlastne čerpá z tej správy, veď aj ten strom života tam vlastne Ján potom dáva, akoby rozvíja tento obraz. Hej. A je tu už prvý obraz Pani Márie? Niektorí cirkevní osobia hovoria, že áno, iní, že nie. Nevieme to povedať. A mnohí to tak kápu, že áno. A taká zobrazuje Mária. Aj tak. Hej. Takže môj to taká. Ako by som povedal, niektoré tie texty umožňujú mnohorakosť chápania, alternatívy. Ak ste boli, pamätáte sa na Prievidskej púti, ste boli na Prievidskej púti? Hej. Pán bývalý dekan tunajší hovoril o pani, žena odetá slnkom, pod nohami mala mesiac a tak ďalej, hej. Pôvodom chápaní toho textu tou ženou bola cirkev. A v druhotnom chápaní my tou ženou chápame Máriu. Čiže chápete, že obraz, toho chápania môže byť veľmi rôzne, však ale to je aj dnes to tak, nie? Mnohé veci môžeme chápať rôzne, môžeme ich počúvať inak, hej. Ja, to je pekné, nie? Keby všetko bolo rovnako, že sme boli uniformní, to by bolo hrozné, nie? Keby všetky ženy boli rovnako, bolo by to pekné, alebo všetci chlapí, to by bolo hrozné. No dobre. Ďakujem vám veľmi pekne, držte sa, prajem vám pekný večer. Ďakujem.